Mars nie je mŕtva planéta. A možno nikdy nebola. Radarové dáta z posledných rokov ukazujú, že hlboko pod povrchom Marsu sa nachádza obrovské množstvo vody, viazanej v mineráloch a extrémne slaných vrstvách. Ak by sa uvoľnila, stačila by na to, aby pokryla celú planétu oceánom hlbokým viac než kilometer. Mimochodom, ak ťa baví vesmír, odoberaj temný horizont. Mars navyše nie je geologicky studený. Merania naznačujú zvyškové teplo v podzemí, ktoré by mohlo vytvárať prostredie podobné pozemským hydrotermálnym systémom. Miestam, kde na Zemi život vzniká bez slnečného svetla. Rover Perseverance zatiaľ nenašiel život, ale našiel organické molekuly a horniny, ktorých vznik je kompatibilný s biológiou. Modely ukazujú, že kozmické žiarenie môže v marťanskom podzemí rozkladať vodu a vytvárať zdroj energie. Presne taký, aký využívajú mikroorganizmy hlboko pod zemou. Otázka už neznie, či je Mars suchý, ale či sme sa po celý čas pozerali na zlé miesto.